Toto je to miesto postavené z klamstiev a slz mojej rodiny. Mysleli si, že ma zničili, ale ja som sa vrátila. Zablúdila si, dievčatko? Toto nie je ulica, na ktorú patríš. V tomto dome neodpovedáme na neohlásené návštevy. Nepotrebujem tvoje pozvanie, Emir Karahan. Prišla som sa vám preto, čo si mi vzal. Pozri sa mi do očí. Naozaj ma nespoznávaš? Mal by som? Že mi stojí a pred dverami stovka ľudí. Ak chceš peniaze, choď za môjim asistentom. Nestrácaj svoj čas. Vaše špinavé peniaze ma nezajímajú. Prišla som si po pravdu, ktorá tvoja rodina hlboko zakopala pod zem. Myslíš si, že sa dá všetko kúpiť? Život môjho otca mal tiež cenu, keď si ho zničil. Pozri sa na ňu. Táto kniha bola v jeho rukách, keď naposledy vydychol. Pamätáš si ju? A tvoje meno, Emir, tvoje meno je napísané na prvej strane. Ty si bol naposledy, kto s ním v noci hovoril. Keď to máš, tá kniha mala byť dávno, ale máš žiadnu pravdu. Hovoríš veci, ktoré sú mŕtve. Boh chcel, aby prežila, aby svedčila proti tebe. Čo sa tu deje? Emir, prečo tu strácaš čas s tou osobou z ulice? Prečo táto žobračka stojí v našej obývačke? Mama, pozri sa, tá kniha existuje. A ty nula, vypadni okamžite z nášho domu. V tomto dome nikto nebude otvárať staré rany. Strážcovia, vyhoďte ju. Ak sa tu ešte raz ukážeš, postaram sa o to, aby tvoj život, aby si zvyšok života strávila v tme. Môžete ma vyhnať a súde Hany, ale strach v očiach mi hovorí, že som na správnom mieste. Pravdu z tej knihy nevymažete. Emir, ešte sme neskončili. Toto je len začiatok vašej nočnej mory. Leila, musíme sa zbaviť. Má tú knihu, ona vie všetko. Música